Majo, uvádzaš ty? Vieš čo, ja som minule uvádzal, tentokrát môžeš ty. OK, takže čaute ľudia, vítam vás u ďalšieho videa, je tu so mnou aj... Majo 04, ale ty kokos, my už na... Ty si mi nepovedal, že už natáčame. To je failer. No, vítame vás u ďalšieho videa, kde? Dneska si zahráme mapu The Dropper. A čo sme ty, Degeško? Aha, gamer ty meska, áno. No. Dneska si zahráme, ako povedal Lloyd, hru, mapu. Dropper? The Dropper, ty. Angličtina. To je úplne jedno. Takže... V podstate jediným cieľom je, že preží pád a jediným pravidlom neníč bloky. Zas to vynubuješ. Otváram ďalšie. To sú iba nejaké praktické veci. A ideme do survivalu. Juhu. OK, takže toto sú pre, aby bolo rýchlejšie. OK, to je nič. Takže ja si tu uložím save, dobre? Save. Idem vylamiť. A počkaj, idem najprv zhodiť toto čune. Pašík. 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 No, ne. Ja som tam padol. Dobre, takže prvý fail. Prežil som. A ďalším ešte takým bonusom je, že môžeš zbrať... Po celej mape sú takéto ukryté čestky a tam sú diamanty. Myslím, že ich je 14, či tak nejak. Dám to. Ne, ty kokos, tam... Ja som si to nevšimol. Tam bolo sklo. Ty si iný laker, ja toto zase na tretí krát dám. A shodil si pašíka? No, zhodil, len... Len sa netrafil trošku. Aha, to je taký slepec. No, len keď už padal, tak akurát vtedy som mu dal finishing, vieš, tak... Dočkaj na mňa. Dobre, dočkávam. Zatiaľ iba otvorím... Tieto ender chesty sú natržené, tie diamanty. Checkpointy nemusíš otvárať. Juhu, teraz je forest, ty sa tu teraz tak priplešti, že... Áno, to som minule tak trolil. Ja hneď na prvýkrát, jak vždy. Ah, oh yes. To sa dá. My to inak dávame, idem po tuto, po diamantík. Tuto je niekde, že? Ja neviem, ja si už nepamätám, kde bol diamant. Jaj, ale my sme ale blbí, však tuto to je. To sa... LOL. Ty si blbý, ty si hľadač diamantov. Ja? No a ty máš oné, ten pípač kovou, či jak sa to volá. A ty pípač zvukov, hlavne na mňa, že? Teleport. Tak teraz môžeš vysvetľovať, prečo sme vypípavali. In the middle. No to ja som... Hej! Milfe, ja sa netrafím sa. Trafím sa, oh yeah. Failer! Tu čestku vyber ty. Ale no. Ešte keď vyberem, len ty keď budeš chodiť bezo mňa, tak potom budeme nerozdelní a... Či rozdielní a... Nebudeme nerozdelní a či rozdelní, ty si úplný troll. To bol ultra hit. To bol ručný pohon. Ideme na autíčka! Jožko, ideš prvý. Netrafí si sa. Ináč dneska na slovenčine bola halu, že... Ah, mám to. Do... Á, ja som sa trafil na vodu. Idem po diamant teraz ja. Bo na slovenčine, že je rozdeľovanie slov a že ako vzniklo Sergej. No tak, vy Sergej. Tam máš diamant, ja som ti hodil, ty Sergej. Kde? Tu ty more. Dík more diamant. Dík more diamantí. Juhuuu! Čože, ale ja som ešte ani raz nezomrel, to sa vám tak nestáva často. Ty kokosako, ja mám zatiaľ to 1-0. Nie, tu som bol aj s diamantom. To by bola nepríjemná skúsenosť. Jaj, táto tu mapa, čože, toto je brutálne. Doriti, ja som zabudol, že to je dole. Ja som išiel za tebo. Jo. Takže prvý Lloyd do pad a ja, že to inak budeš troliť. No, dobre. No. Toto sa nepodarilo. Toto sa neplatí. Ja sa nehra. Ja počkám, ja kým nehrám. To bude 3-3. Jo, je to 3-3. To není možné. Čo, ty si povedal na dávku? Nie. Na Dorik!
Toto ne. Uvidel jsem to. Toto jsem dával úplně na první krát. A ty kokos, a ty si to teraz dal, ne? Better than you. Ty kokos, ja, víš čo? Já jsem se rozplaštil tuto, o tuto část tohto kablu. To bylo hrozné. Ináč, ty víš, kde je tu čestka? Myslím, že viem, teda mal by som vedieť a myslím, že aj viem, ale... Juhu, sorry. Potrebujem vedieť, ako sa tam mám dostať. No, ty kokos, najprv mi povedz kam a potom sa tam nejako môžeš dostať, lebo ty a tie... No, poď hore tuto do vody, teda tuto hore na vodu. Tak. A, výtočné minenie času. Minecart! Idem sa tu voziť na minecartoch. Keď tam to jumpnem, ty kokos. Já můj skilla. Geronimo! Mám to. Hej, Doriti, já jsem se tu... Ihabe diamond, ihabe diamond. Ty chod s tou zasranou něčinou kadělaši odo mě. OK. OK. Proč tak nemáš hrát němčinu? Němčina je super. A už pojď. Už idem, len se vymočím. No, ne vymočím, potřebujem se domočit. Ty jsi tam? Socka, na mě nepočkáš. Dal jsem si dokonca, on dával set point. Tak tu buchám hlavu o stěnu. Point, point. Normálně, že hardy part. To je prekrutěný party hard. Čavo, chod dole. Haha, vedla, vedla, opica ťa zjedla. A čo keď ne opica? Čo keď opičák? Tak potom to máš blbé. Jeda. Iba z toho slova. To jsem si nevšiml. A já jsem ten Uber. No jako minulé kolo skončilo nějako 28-11 pre tuto úspěšného Lloyda. Fuj, už jsem to skoro, už jsem musel za skoro pípat. No to tam pustím nějakou takovou záživnou hudbu na taký sekund. Dorika, já zase musím se jít zhrábať v tom koši. To vyzerá jak Lino ten Mostone. You have a diamond. Počkej, kde se tu jde? Tam hore, alebo kde? Zhodneme se na tom, že Anglina je lepší. Yes, biač. Někdo nás počúva, ani já nevím. Ty ináč nějako pomalý jdeš, čavo. Já to já mám... To u mě bolí nohy, jsem byla utekla minule na futbale, tak... No, ty na futbale, ty kokos, už já vidím, ty a futbal. A ty a ty tvoje nohy, no ty kokos. Ty už jste ho viděli, ty kokos. Ten je lavý a i z celé těla. No, náhodou, minule jsme na potáborovom výletě, jsme vyhrali. Hej, potáborovom, ty kokos, tam si asi bol najlepší. Ale to je jedno. Proti mi. Proti Mimoňovi jste hrali, že? Nie. Aha, to je napísaný kso, oni nás lubia. You are a baby. Áno, nie. Ja to dám hneď na prvý. Fuck yeah. Dal som na prvý. IHB Diamond. Dokeľu. Poďme sa trafím do toho správneho. 3. Áno, dal som to správne. Hej, lebo ja som ti dal minule tú taktiku. Nie, lebo tam... Dve vľavo a tri vpravo. Ja som dal tri neviem kam a dve neviem kam. Tu máš ty sockoš. To som mohol nechať otvorené. Máme si. Geronimo, idem sa rozpleštiť o loďky. Loďky! Ne, ja musím ísť do záchodu. Ja som sa zás rozpleštil o tú loďku. Do hajzlu. Jak si to vedel, kam idem? Jo, dal som to. Ináč, ty si rozpleštil tú loďku. Nie, ja som sa rozpleštil o ten porcelán, či čo sa tu robia záchody. Z nekvalitného scrap metalu. Oh, jaké potrubie, čo je? To je mega. Máš diamond? Nie. Ja ho mám. OK. Akurát až teraz. I have diamond in the sky. Inože nejako sme vyrovnaní.
5-5. To vieš, to ja som už taký dobrý, že ja si môžem dovolovať, vieš, akože ja sa zabijem, keď ty sa zabiješ, aby ti nebolo to, že ty si sa zabil. Poď, ide šprintuj rýchlejšie. Pusti to, pusti ma rýchlejšie. Ináč mi to teraz nejako nebuguje. Step by step. Aha, to tam teraz na prvýkrát, kamo. Sa s tebou sadím, že to tam na prvýkrát. Ach, jak ja nemám rád pavučiny. A preto ich mám rád, lebo sú dobré, lebo zachránia niekedy život, ale nemám ich rád aj tak. A teraz ti zasnem, ne? Čo mám night vision. Vidíš v noci. Vidíš jebi. Prepač sa mu, ale... Dom! To vypípame. Počkaj, ešte mi daj taký bunny hit. Do... Áno. Ešte? Už nemôžem. Počkaj na mňa. Čauko! Aj, ty si taký... To je moje obľúbené. Ja sa tam s tým trápim, s tým blbým cobwebom, či čo to je a ty ma tak... Dám to na druhý krát. To už je 7-6. Ty sa rúzdi sa spriplašti. Za chvíľu to už je 8, tak ako... A to sa nauč, tak to vedia rýchlo z cobwebu, to je umenie. Napodobne. Shinek Diamond. Jeza, nespievaj tú hroznú pesničku. Nezáč. Ty si sráč, čo je to? To čo bolo parenie s polou? Nie, že také. No fuck, kahedy. Nejak sa ti nedarí. Ježi, dám to na prvýkrát, okej, tak na tretíkrát. Teraz to dám. Ach, ty kokso, dopadol som. Jau. Aj tak najlepšie, Meliško. Jau. To ja už automaticky hovorím jau. Aj ty si úplný jau. A to... Neznášam, keď sa mi začne trasť tá obrazovka. Vieš prečo? Prečo? Lebo java. Bere. Bere. Prečo mi to nikdy nechce trafiť tam, kam chcem? Asi netrefil. Asi netrafil? Ne, nepamätáš sa, netrefil. Netrefil. Zofil. Netrefil. A teraz to dám, čavo. Ty si čavo, rápavý. A okej, rápavý nie si, ale si čavo aj tak. O, ja som to prežil, čože. Ale hneď po mne, ty kokos. Teraz začína to práve skore. Čože. A teraz sa to viac si začína podobať na to práve, no. A počkaj, tu máš diamond. Máš diamond? Ja to vždycky tam zatiaľ skôr, no okrem toho prvého. Ešte raz zomria a bude to tak 4, vieš ako. O 4 budem vyhrávať. Aby to bolo také symbolickejšie číslo. Ale však do tretice všetko dobré. No... Rayleigh. Teraz pôjde to dobré. Ten vlak. Ktorý si dal minule si to dal na prvýkrát, ty kokso. Majo má prednosť. Dom! Znova na prvýkrát, to sa nauč. Si robíš prdel za mňa, ja to dám asi na 17. krát. Ja sa tam vždycky zabijem o tie bloky, čo sú tam hneď tie prvé. To... Nonsense. Teraz sa rozbiješ o môj ksicht, no poď. Ja som to dal!
Můj ksicht. Z toho mohl v té čertke nechat. Já jsem ne, nemohl. Ty jsi došel ty. Hej, si mi ukradol oný výťah, či čo to je. Teleportis. Toto zavdám na 180 pika. To hnusné asi tak, no. Ne, to je vyrovnané. A už ne. Už není. Už som sa tešil, že... Už som to skoro dal, už som to skoro mal. Veď ja som bol jeden blok od toho, ty. No však, a čo Indian. Myslím, že ja nie? OK, začína sa to zás podobať tomu pravému orechovému. Čo máš s orechmi? Digitálny orech. Na budúce budem spomínať koláče, tak budeš rád. A aké orechové? Jo, mám ten diamond. Ty socka! Socka! Ďakujem. Nič. Ja ty šumej. Bye bye. Say hello. Oh, oh, oh. Zmutovaná koza. Padá! Áno, to... Áááá! Pohyb. By som ti dal takého kickboxera. Bum. Jau, ty ma chceš vážne zabiť. Táto tu mapa, toto je epické. To nevidelo období táto tu mapa. Jo, dal som to. Počkej, prečo idem po rebrách? A to som nemal hovoriť, teraz som to celé prezradil, kurník. Chcel si povedať, že prečo ideš po ladvinách. Ladviny to nemá. Čo si iba ty myslíš? Dáme rýzka, ideme po rebríku? Aby to bolo epickejšie, tak pomôcť. Manažeris, nezobral si diamond. No, ty ma odkedy voláš manažeris? Neviem, lebo s ním je manažer. Ty ideš po rebríku, ty si nitro. To si, že to vybavím. Ty si nitro, ty ideš po rebríku. Veď aj podaj ty. Idem ti zadzovať zatiaľ speed pošny. Hej, som z... No tak, nemusíš tu na mňa z hora skrpať nejaké. Neviem, čo to sú. Hej, čo to? Trom. Budíte môžem trocha rysovať? Čo? Že ukazujem divákom kostru. Aha, ja som začal počúvať, že či ma idete zlysovať a že no tak to dobre, no. Aj lysovať môžeme, mne to problém nerobí. Ináč chytaj! Ne, skoro som zhejbol, ty kokso. By som sa tam rozpleštil na malého koláča. Pamätá sa na tvoj starý e-mail? Tam bol tiež s koláčom, že? Lebo ja som mal vtedy veľmi rád koláče. To nebolo. Akože nie, že teraz by som nemal rád koláče, ale keď, no to je také, že koláče sú koláče, no. No. Koláč špek. Taká tá je. Počkaj. Taká tá. Taká tá je taký brak. Neč. Toto bude jeden diel, asi celý dropper, ty kokos. No tak ja neviem, lenže ten celý diel bude mať koľko? 40 minút, či no možno aj menej, ale proste strašne veľa. Toto je brutálne. To sa bude rendrovať a tam aj 2 dní. Toto je fakt brutálne, poď sem. A táto tu kostra je mega, to sa mi strašne páči. To není mega, toto je mega, kamo. Tohto si sa tu minule rozplúval. Nad týmto si sa minule rozplúval. Jaj, áno, hej, hen tento on, tento tu. On asi pod hodinu iba, že... A ako to spravili? Ty kokos, ako je to možné? Nie, ja som sa potom k tomu zaletil a videl som hneď, ako to spravili. Ale teraz tomu nebudem leteť. Keď chcete, tak bude v popisku. Dúfam, že bude v popisku. Nie som si istý, či bude v popisku. Možno bude v popisku. Nie, nebude v popisku. Bude proste iba napísané... Ne, bude taký link k tomu, že...
Čo sa tam stalo a keď chcete, tak si to otvoríte. Ináč, by the way, nechceš nejaké tieto energetické nápoje? Neviem, čo to sú. Aj... Nemám ich plný inventár, vôbec nie. Si si ich skopčil, že? Neskopčil, tým ty si mi ich celú cestu hádzal tam dole. To není plný inventár, ešte nevieš, o čo ide. Keby si sa kúkal sem, tak uvidíš, čo som ti z toho nechal. Hej, ty si mi nič nenechal. Má ten poušen of speed si môžeš kľudne nechať. Ten... To si sežer. Tak si to zežer, Geronimo. Už to pochop. Haha, ty si sa netrafil. To som netrafil. Si netrafil. Mám nejaký plný inventár, si, ideme. Si netrafil. Kokso, ja už ho mám úplne plný. Aj hot, nielen hotbar, ale aj celkovo. Inventár. No problém, not mine. Ja som naspeedovaný jak veverička. Pamätá sa na hejde, keď sa volal ešte veverička. Dosť. Ja aj áno, hej. On bol veverička, ty kokos. Jemu to prichlo aj doteraz. Veď fakt, on mal aj rád aj parkour, sa mi zdáči. On parkour, ale keď mi ho ukazoval, tak skoro rozpleštil niekde. Jak veverička. Veverička forever, ne? Save. Ty si špatný. Ináč aj mne si to uložil, čavo. No a? No, takže teraz môže zaskočiť. Nemusím tam biesť. Ale teraz som zistil, že skoro je vyrovnané. Fab the system. Ale ne, toto ne, toto je zlé. Ono som presne do prostredia. Dole, chod dole, chod dole. Jeden, nerav. Hečo. Ty keď dojdeš. Idem. Ty ma nechytíš. Dobre, tak chytíš, ale nesá sa ma chytá, dobre? No fuj, ako také teplo, áno. No to nie, to nie, neviem, no. To je na tebe, či si alebo nie si. Túto otázku nechám radšej na teba, dobre? Byť či nebyť. Byť, nerob, teraz fakt nerob. Bičiš. Ťa zhodím. Nie. Ja bych to. Ináč, kamo, ofrkal si mi trochu hlavu, lebo ja to mám na sluchátkach, vieš. Tak trochu si odšťavil svoj mikrofonis. Ja tam už budem, jo! A potom hlavne nezabudni uložiť save. A na diamond, samozrejme. Diamond máš? A však ja som ešte ešte nedostal dole, lebo si ma zhodil. No dobre, more. Nerozkrikuj sa. Ale z tých hodín som ťa dobre zhodil. A už mám diamond. Ináč nech brat vypni tú hudbu, lebo to bude copyright. Presne, vypni tú hudbu, lebo to bude copyright. Ale oficiálny remix, to je to, to je problém. Máš ten diamond? Hej, I have like a diamond. Tuto zatiaľ ukáž divákom, ako to vyzerá, len je to nebezpečné sa sem postaviť. Veď sa v depeči. No, zober si to, teta. Ďakujem, teta. Nemá za čo, teta, ujo.
Ja, to je tento tu hnusný nový. Jo, ja som to dal na prvý. Jo. A ja som to dal, čo si ti dáva? Fucking cheaters. We are fucking cheaters. Poďme na hard, to je úplne hell. Poďme na to, to je úplne brutálne. Taký, že je ala náš. Počkej, teraz neviem, kde som. Oho, jaké srdce, čože. A toto je dobrý, dobrý. Berem jeden styl, aby som, vieš čo? Mohol ti podpaliť. Ja už musím, ahoj. No vidíš, a ja. Už som ti dával inač. A teraz ešte poďme na to, toto sú úplne srandovné veci. Look close. A to sa úplne do kolečka, to je úplne brutál. Dáte mi znova a znova a znova. Kde si ty trotklo? Ja idem znova a znova. Teraz točím myško, vypadá to úplne taký adoptivtý klam brutálne, ja neviem ako to je. Ideme ešte raz a toto už je posledný krát. Ty trolko, čo máš upod... Čím ja to kraluješ? Kde si? Ja som šiel hore. Neviem, kde si ty? Už si hore? Tam diamond nebol, či? Ja ti ináč, by the way, nevidím. A by the way, mi je to úplne jedno. Sme teraz vnútri toho srdca, či čo? Vieš čo, môžem urobiť toto? Počkaj, nebeď. Nebeď. Nie, haha, sú tu torčky. Počkaj, ako na... Čiže, to je game over. Po mne ukázať, čo to? Ale, congratulations, the game is here. Ends here. Po mne ten experimentálny. Did you find 60 diamonds? No, ale party. Iba 14 sme našli. Did you find N64? Ja som na tom... Ja som na hentom experimentálnom. Okay. A teraz taký troška... bonusový level experimentálny. To som nevedavý. Čože, ja toto nedá prejsť. Ne, ja som zase skočil do toho kopbebu. Ale toto není možný, toto není možný, toto není možný, toto sa nedá. Hahaha, som ti dal hit. Tak si ma pekne zrýchlil, díky. Neee. Ešte prevečiem. O, zvládol som to. A ja? Ale skutočne on si to zvládnuť nedá, len tuto kolega. Ja som vymyslel taký cheat na to. Áno, že ja zničí jeden super. Urobíme juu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 
Kam si sa portal? Welcome in the copy past of my other map, a fly in the house. This map is the reconstruction of all Čo the house levels. This map on my... Však to, the fly in the house. Huh? This map on Minecraft of 5 creation, but was stolen by Mars. Okay. Night vision. A to úplně mega, to je vlastně, to Find the House je mapa, ale je to čisto, že mapa, že jakože není tam žádný příběh, ani nic také, to padáci, ani nic také, ale vyzerá to absolutně výborně. To je iba tato místnost? Asi je, lebo to je len čas z něj, to není celá ta mapa. Som si vypil speed potion a hneď som išiel rýchlejšie.
sa vám len tak zdá. Píha, jak uletel. Jak letěl dozadu. Viac áčum. Nech to akvárko vyzerá, dobré. Dokiaľ ho zachytám. Keď začneš niečo vyhadzovať, tak ja to začnem zachytávať. Jaký obrázok. A ideme vonku. Ale vyzerá to dosť dobre. Kokos, ešte cez tú kľúčku. No tak toto není koniec, kamo. No čože? Ale viem, že to Fly in the House, tá mapa, že tu má nejaké fakt 4 poschodia, to máš pivnicu. Ja neviem, no myslím pivnicu, že nie. No proste rôzne... V jednom onom je tam proste fakt veľa tých vecí. Ideme do ďalšej kľúčky. Ale začínajú byť tie zvuky o tak. Hej, tak si ich vypni. Vyzerá dobre. Kokos. No to si zaslúžil to prvé miesto. A v akej súťaži? No top 5 Minecraft Creations, tak nejako to bolo. Neviem, čo je to presne za súťaž, ale... Nejaká, daj si F8 a F1 a kruť myšou. Epic, awesome. This is awesome. Toto sú nádherné, nádherné zábery natočené samotným Lloydom. Ako išiel, predstavoval svoj dom. Hej, to je ten noť záchod, len není rozbitý. Ja idem nahrávať. Ale iba to okolie. Ty kokos, epic awesome. To ja nemám slov, toto je akože mega. Víš, kam sa to bude hodiť? Čo kam sa bude hodiť? Do nového projektu. O, kúkaj tu LCD televízor, taký chcem aj ja. Lak? Hej, si ma sekol. Aj ty mňa? Než prestali tie zvuky epické. Ale no tak mi už šiel vozík. Musí vystúpiť a strčiť si vozík. Len ja som bugnutý. What the bug is this? This is buggy awesome. Dáme mod D1. Čavo mi... A, už mi ide z toho dole. Ide sa nahrávať. Musím si dať vozík, lebo ten predošiel mi z toho. OK, slova je vlastne 1. Ideme natačuť epic. Hej, to je dierka pre myšky. Epic awesome zábery. To tomu, kto tu býva, nevadí, keď ma na pos... Tomu nevadí, keď ma cez postel železnicu. Že sa na tom naučil spávať. Má tu nejaké prítmie. A to okno, čože... Kokos, nemám načítané čanky, to je úplne veľké. Ty si vo vzduchu, ty levituješ? Nie, ja idem po oné. Áno, ale vieš, som to nemal načítané. Hej, tá obrazovka. Kedy Nether portály vyžarujú oné? No, ty si ma poslal naspäť. A teraz ideme dole. Go back. Mode creative. Last challenge. Fly around and find 10 diamonds. Hidden in the kitchen and the bathroom. To sa mi vlastne chce hľadať. Ináč Hilfe, znič môj vozík, prosím ťa, lebo mi nejde z neho vystúpiť. Daj left shift. Aha, to odkedy sa tak vystupuje? To ja neviem, lebo to mám nejaké také pofidérne, že raz vystupujem. Aha, nie, to 1.6 je tak. Lebo raz hrám 1.5, raz 1.6 a potom neviem, čo je, čo nie. Ja som sa snažil vystúpiť, inak povedané. Ja chcem tie vozíky, oné. Mod creative, dáme si? Však ja už mám. OK, tak čo by sme tu urobili? Posledné. Počkaj, sa k tebe teleportujem, lebo...
omylom vošiel do toho portálu. Omylom náschval som vošiel do toho portálu. Takže čo urobíme? Je to epic, on tu má počítač, tu má káble zapojené. Poď sem rýchlo ku mne, kde si? Viem, že je to epic, ja som, ale tak poď sem rýchlo ku mne. Som pri tebe. Poď, daj foto. Ako teba a mňa? Jo. To sa takto vyfotíme. Čekaj, kolkatka? Áno, F2, má som pravdu. A tam máš nad sebou 14 failov. Ha, to je fail. Ty 20. Ale ja to nad sebou nevidím. To je ten detail. OK, tak. Čo urobíme? Zmačkneme. Čudlík na zapínanie monitora. On sa vypol. To som nemyslel. Rozlúčime sa. Aj to môžeme, no to. A to je nudnejšie. Tak, čauko. Takže sa majte a vidíme sa u ďalšieho videa.